Ahojte! Čaute! Ak rozmýšľate na životom vo Švajčiarsku, tak toto video je priamo pre vás. Ideme na reálny nákup 10 bežných potravín v Aldi versus Migros. A budeme brať ich vlastnú značku. Aldi to je vlastne taký lacnejší supermarket tu vo Švajčiarsku a Migros je o niečo drahší, tak porovnáme, koľko bude stať nákup tam a tam. Tak poďme na to. Dobre, a teraz si ešte dáme, predtým než pôjdeme do obchodu, takú potravinovú mapu reťazcov vo Švajčiarsku. Najlacnejšie sú Lidl a Aldi, to sú fakt také, že keď chcete ušetriť, väčšina Švajčiarov tam ani nechce nakupovať, oni nakupujú v ich veľkej dvojke a to je Coop a Migros. A tam sú tie potraviny už drahšie, ale tiež majú svoju lacnú značku, kde sa dá celkom ušetriť. A zaujímavosťou je, že v Migros sa nedá kúpiť alkohol ani cigarety. Ten je vlastne spojený s denerom, tam sa zase dajú kúpiť a dajú sa tam kúpiť také zvýhodnené balenia, napríklad keď si kúpite po 6 vín alebo po 10, jednoducho také peky, tak tam je potom výhodná cena. No a potom tu je ešte Folk a to je vlastne taký dedinský malý obchod, kde je všetko brutálne drahé a tam nekupujte nič. Takže tak. Ono to vlastne je to v každej dedine. Každá dedina, keď tam není väčší obchod, tak má Folk. A my tam chodíme nakupovať fakt, že málo kedy, iba fakt, keď niečo súrne potrebujeme. Hej, pretože v našej dedine není iný obchod, takže fakt len keďže vybehneme, ale je to tam naozaj predražené. Takže my už sme pred Aldi a tu sú základné potraviny, ktoré ideme nakupovať. Slnečnicový olej stojí 4,29 a repkový olej stojí 3,49, ale to my nepoužívame, takže my bereme olivový olej a ten stojí 10. Tak a toto je náš nákup a taký istý spravíme aj v Migros a porovnáme ceny. Nákup v Aldi je za nami a toto je náš účet. Teraz sa akurát presúvame do Migros. Už sme zaparkovali auto a ideme spraviť rovnaký nákup, aký sme spravili aj v Aldi a uvidíme, že koľko nás to bude stáť. Predpokladáme, že to bude viacej. Pozor!
nákup v Migrosi sme zaplatili takúto sumu. 44. Za rovnaké potraviny. Takže toto sú naše dva nákupy. Tento je z Aldi a stál 35 frankov a tento je z Migros a stál 44 frankov. Takže dnešným videom sme si potvrdili to, čo už sme vlastne aj tušili, lebo ani my sme ešte predtým nerobili takéto porovnanie a teda vyšlo nám to, že ten Migros je o cca 20% drahší ako to Aldi. Ale na budúce by sme chceli spraviť takéto video aj s biopotravinami, pretože my hlavne kupujeme teda biopotraviny, ale v tomto videu sme chceli dať základné potraviny, aby aj človek, ktorý nežije vo Švajčiarsku, mal prehľad, že koľko to tu asi stojí. Keď vás zaujímajú takéto videá s týmto kontentom, tak nám hoďte odber a like, aby vám žiadne z našich ďalších videí neušlo. Čaute! Čaute!